Ona není normálna. No naozaj, naozaj, ona není normálna. Veď normálne ma mohla zabiť. Takto, že zabiť. Mohla. Už len pružina jej chýbala. Ale ozaj, ozaj asi nebude celkom v poriadku. No. Predstavte si, že mi tlačenku vyhodila do koša. No. Tlačenku! Vidíš? Vidíš? Myslím, že disciplína tomuto oddeleniu neuškodí. Ale tvoja debilita tomuto oddeleniu už uškodila dávno. A príliš, Šaňo, príliš. Ja naozaj neviem. Ja neviem, naozaj neviem, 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 neviem. Ja jej asi niečo urobím. Áno, ja jej asi budem musieť niečo urobiť. Ja jej niečo nasypem do čaju. Čo? Nejaký prášok na upokojenie, alebo na... Takže by sme mohli rozdrviť horec, pridať k tomu medovku lekársku, potom ešte taký výťažok z lopúchového koreňa a to všetko zmixľovať. A to je dáme. Nie je to trošku zložité, Hurka. A čo keby sme tam dali iba ortuť? Ale toto je overený recept. Toto starka dávala starkýmu, keď si s ním nevedela už poradiť. Ozaj, že ho od jedu ho išlo roztrhnúť. A normálne mu to zamiešala do čaju. Alebo do kávy. Mm. Alebo do čaju. Ale vlastne to je jedno. Do čaju alebo do kávy. Takže, do čaju.